Takže nové videjko z Brawl Starsu. Stále sme sa nedočkali toho Murder Mystery, ale ja som vravel. Dočkáme sa ho niekedy, aj keď už budem mŕtvý, ale to je jedno. A som si všimol, že som na zlom účte, lebo tu fakt hovna. Ok, dobre, Crowley nie je až také hovno, ani ten Frank. Teraz ako Buffly, ale ja idem radšej na druhý účet. Takže počkajte. Dobre, takže ja už idem na druhý účet. No, dobre, takže napísal som tu hru za Stewa, ako máte vidieť. Ja si dám Power Level a mám Barleyho na 11. A pomaly všetky skiny mám na ňo okrem True Silver, True Golden a ešte aj ten, čo hadže kolačiky a ten čínsky Kung Fu. No a ja by som išiel asi za Patrika v tomto videu. A tak ideme sola. No dobre, takže ideme tie sola si hrať. Diga Hype. Ne, tu je hneď vedľa ďalšia Godzilla. To nie je Godzilla, ale Bass. No i Godzilla, ja mám tiež ten skin, ale to je jedno, koho to zaujíma. On mi to vyraboval? Jak zasran jeden. Ne, ja som si minul ultinu a ja som mu nič nespravil. Dobre. Ne, on bude sa mať znova do... Nerob. Dobre. Idem na tohoto. Ne, jak ty vole, jak? To není možné proste, kamo, reálne. Ja, keď dám ultinu, tak aj ty všetci použijú ultinu. Ok, dobre, takže za Baza nejdem, som sa práve rozhodol. Idem radšej za Dynamite Song Tutorial. Ja si verím a ja vravím, že ja to dám. No jasné, že ja nemôžem použiť ten jump, bo ja mám tie shieldy. Prečo? Lebo ja autoemujem na boxík a nie na toho, na Cordeliusu a na... Čo som práve povedal? WTF? Cordeliusa. Dobre. No neviem prečo som to použil, ale som to použil. A tu som zase čo zaraz spravil? Ach, ty vole. Ja to nenávidím. Ja to nemám rád. More. Koho si dám? Takže ani za Dynamite neviem. Ja idem za Bastera. To je frajer. Dobre, takže chill zatiaľ a už sme normálne Battle Royale Fortnite. Než tento spray mi padol, ani nemám ten skin Crocodile Bustera, ale akože dobre. No tam je Edgar, no tak to som v riti. Ale ne. Aspoň mám dve.
sa volá Gigi Buster, no dobre. Budem s ním tímovať za to meno. Ja to iba zoberiem, ty cigáň. No jasné. Zasraní jedný. More. Dobre, tak ešte raz. Idem. Až henten Edgar príde za mnou, tak skapím. No jasné, choď ďalej odo mňa. No dobre, Kam on má 5, on sa ma bojí. Ešte má aj hypercharge. Dobre, idem tam. Kam mám jednotku a ich naháňam. Ty vole, zase ma zabije, sa na to mám vyserať. Tu je na cigáňa proste. Kamo, toto je frajer. Aký skin si mám daného? Dám si tento. Už ja nebudem útočiť. Aby to už bolo také, že neskapem. Tak idem. Dobre, a ne, zase na mňa. Ale čo som ja komu spravil reálne, všetci iba na mňa idete. Upál ho, dobre. Neznašam vás. Neznašam hlavne ten súd, ktorý šmerdí na 20 km. Ok, dobré, to by bolo asi z dnešného videa všetko, lebo mám z toho chutí ísť tak do prdele ich utopiť. More, toto asi nedostaneme, že jo? A takže ten skin sa mi ešte nepáči. Najviac sa mi páči áno, ACP, ak sa mi najviac páči a aj ten Plankton, ak Pankraps. Ok, dobre, takže to by bolo z dnešného videa všetko a vidíme sa na ďalšom, ktorý bude na 100% z hentoho. Na 100% z Murder Mystery.